tlačili inkasované góly. Čo ten zápas vlastne bol rozhodnúť? Tak v podstate sme prišli robiť to, čo máme. My máme jasne dané, čo máme robiť. Keď to robíme, to funguje. Bol stav 0-0. Prestali sme robiť tie veci, čo sme mali. Z toho mali oni prečíslenia, stracili sme puky. A sme z toho opravili fauly, čo dali oni góly. Čiže tam je to vyučenie len výsledok toho, že nie sme pochybili. Práve tá hra v oslabeniach, vieme, že Banská Bystrica je najlepšia v presilovkách. Ako sa to už dá ubrániť, teda, ak tú presilovku hrajú? Tak dali tam niekoľko dorážok, tam musíme byť agresívnejší pred obránou, dali pekné góly. Taktiež máme dané, čo máme robiť na oslabovke, ale ako aj je to špičkové mužstvo, ktoré to potvrdilo celú sezónu. Zajtra nový zápas po prehre 0-5 sa asi ťažko bude motivovať. Tak motivácia tam je, vieme, že v play-off sa nehrá na nejaké 3 body, 2 body. Prehrali sme dneska, vedú 1-0 sérii, zajtra je nový deň, čiže budeme sa snažiť robiť všetko na očiach, vieme. Thank you.